Nie je to náhoda, že prvý deň po návrate z frankfurtského autosalónu mám možnosť testovať pre mňa najpríjemnejšie prekvapenie výstavy. Áno, znovu Astrou som sa stretol už pred Frankfurtom, ale až potom, ako som si mal možnosť preliesť viaceré nové autá na výstave, viem teraz dodatočne lepšie oceniť, ako poctivo a úprimne je novinka postavená. Štíhlejšiu a atletickejšiu karosériu som už spomínal, no za jej tvarom sa skrýva jeden základný menovateľ. Znižovanie hmotnosti. Výrobca šetril, kde sa dalo, na skrátení previsov, na nových konštrukčných procesoch, na nových zvarovacích procesoch. A špecialitkou sú napríklad kolesá. Nielen samotná karoséria je tvarovaná tak, aby si auto už nepýtalo tak obrovské valce ako predošlá Astra. Už na pohľad vidieť, že toto sú menšie kolesa, aj s nimi vyzerá novinka dobre. Ale dôvodom nakreslenia štíhlejšieho, kompaktnejšieho auta bolo tiež, že výrobca potreboval šetriť na kolesách a konkrétne na diskoch ušetril dokopy až 11,5 kg. Z 50 kg, ktoré zhodil podvozok ako taký, karoséria je ľahšia o 77 kg. A keď pripočítam redukciu hmotnosti na jednotlivých častiach auta, tak každá nová Astra je ľahšia v porovnaní s predchodcom minimálne o 120 kg. Podľa verzie motorizácie sa rozdiel šplhá až k 200 kg. A to už pri kompaktnom aute nie je vôbec málo. Pri prvom stretnutí s Astrou som vám spomínal LED-kové Matrixové predné svetlomety. Toto testovacie auto ich už konečne má, ale zase ich nestihnem vyskúšať, pretože na nakrúcanie máme veľmi málo času. V domácom teste si ale s nimi riadne posvietim. Hoci je auto menšie, vnútri je samozrejme väčšie a blá, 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 to som už ale spomínal, aj kufor som vám ukazoval. Poďme sa konečne povoziť, pretože to je tá najvážnejšia zmena. Na každom pohybe novej Astry cítiť, koľko zhodila na hmotnosti. Nechcem to prestreliť, ale mám pocit, že sedím v najlepšej jazdiacom kompakte súčasnosti, a keď nie najlepšej jazdiacom, tak určite je to kompakt s najlepšou synergiou medzi vodičom a autom. Ani neviem, ktorú oblasť by som viac vyzdvihol, či podvozok, prednú, zadnú nápravu, či riadenie, či odhlučnenie podvozka. Žiadna z týchto oblastí nevyniká nad druhú a zároveň za ďalšími nezaostáva, takže tiež neviem, čo by som tu zbytočne kritizoval. Jednoducho, všetky tieto oblasti sú tak zladené a tak pospájané dokopy, že vytvárajú jeden veľmi vydarený homogénny celok. Ako keby niekto zobral predošlú Astru, robustnú, mohutnú Astru, ale stále veľmi slušne jazdiacu, tak to scvrkol, potlačil dokopy všetku techniku, ktorou vynikala na ceste, čiže skoncentroval to nadanie pre jazdu a zároveň Astru odľahčil, čo jej dodalo veľké, nádherné krídla. Jazda s novou Astrou je pre mňa veľkým prekvapením a čo budem zbytočne rozprávať ďalej, veľmi dobre sa vozím a robí mi to veľkú radosť. Kompaktnejšie rozmery novinky, jej ľahkosť cítiť nielen v každej zákrute, ale pri takých bežných a samozrejmých veciach, ako je otáčanie, ako je manevrovanie s autom. Opel nemohol urobiť lepšie, ako stlačiť hmotnosť čo najviac. Nielen v automobilovom priemysle, ale aj v živote to tak býva, že raste hore, raste dole. A keď padáte dole, ale chcete sa udržať, musíte sa začať snažiť viac a viac, enormne viac. A mne sa zdá, že Oplu už veľmi tieklo do topánok a pri vývoji novej Astry sa veľmi snažil.
Pod prednou kapotou mám benzínovú novinku, je to 1.4 turbo s výkonom 110 kW 150 konských síl. Na tlačovej konferencii zaznelo, že všetky benzínové motory sú rýchlejšie v reakciách na akcelerátor, krásne pružné. No s tými reakciami na akcelerátor súhlasím, ale v porovnaní s trojválcom tá odozva zo spodu je predsa len slabšia. Trojválec je energickejší od spodu a tiež poznám 1.4, ktoré sú v spodných otáčkach výbušnejšie. Kým sa nedostane motor do 3000 otáčok, tak jednoducho necítim z neho 150 koní. Nemôžem povedať, že by táto 1.4 turbo nebola rýchla. Keď sa dostane do otáčok, vie Astru veľmi pekne rozgúľať, ale na 150 koní sú to ešte také mladé, nevybehané koníky. Očakávam však, že silnou stránkou tohto motora bude spotreba. Výrobca udáva priemer 4,9 litra a po skúsenosti s litrovým trojvalčekom a tiež 1.6 benzínovou a v kombinácii s odľahčením auta. No, teším sa na test a teším sa hlavne na porovnávací test, pretože porovnanie Astry s konkurenciou bude veľká mňamka.